Myslím, že pamätáte sa na ten film Niekto to rád horúce. Jasne. A keď sa zišli mafiáni na Floride, no. Tak nie, že mafiáni sa zišli, ale dali si také krycie, že zišli z tieto stretnutie priateľov talianskej opery. No a teraz ja si myslím, že všetci priatelia slovenskej opery čakajú na deň, kedy Kočner zaspieva. Deň, kedy Kočner zaspieva, vojde do dejín, ale ja sa obávam, že nie do dejín hudby. Ale keby bola možnosť, že by bolo nejaké vysielanie v Leopoldove, tak ja by som mal také odporúčanie pre pána Kočnera. A to už je stará taká ako ľudová pesnička a tu by som mu text chcel pripomenúť. Spievaj, že nám spievaj, spevavé stvorenie. Nech je spev najmilšie tvoje potešenie. Pozdravujem, pán Kočner. Si mi vyfúkol tému. Presne to som chcela povedať, lebo mám kamaráta, ktorý ma zásobuje takými veselosťami, mailom a tak. A občas je to vtipné, občas veľmi nie, ale toto sa mi páčilo. Lebo mi poslal, že páni Kočner a Fico sa chystajú prihlásiť do súťaže Tvoja tvár znie povedome. No a presne tam bolo napísané, čo by mali spievať. Tam iná bola akože pesnička. Ale on sa vyjadril teda ako pán Kočner, že prečo teda sa tam ide prihlásiť a to bolo pekné. Už som tomu nedokázal odolať. Všetci mi stále opakujú, doslova na mňa tlačia, aj tu za mrežami, že by som už konečne mala začať spievať. Presne to isté. Mohli by spievať Icom s Ficom bol som pri tebe. To by bola presná. To je dobrý nápad s tým spevom. No? Ja by som navrhoval, aby nacvičil nejaký dvojhlas v Leopoldove s Bašternákom. To by, však oni by mohli aj takú malú kapelku viac, si tam... Zbor. Viac by bolo. Tam by sa aj veľký symfonický uplatil.